No tak, drahé deti, už konečne nastal ten krásny deň, aj slnečko nám praje, vidíte, a Boh nám doprial. Keď dnes takto krásne vyobliekaní idete k Božiemu oltáru. Kedy si vaši rodičia prišli so sviecami a mali aj také krstné košielky, biele ako vaše rúcha, dievčatá, a vtedy vás niesli vo svojich rukách. Teraz vyniesiete vo svojich rukách aj sviecu, aj toto, aby ste mohli tak rozdať svoj život Pánu Ježišovi a prijať ho. Takže ja som rád, že mohol som vás trošku pripraviť na túto vašu slávnosť. Nie je to len jediná slávnosť, budete potom stále už do smrti môcť s Pánom Ježišom žiť tak veľmi dôverne blízko. A teraz poďme k Božiemu oltáru. Dobre, Števka, mám posledno. A koľko to vypadá? Ale čo zobačím. Madre, tu que to slovo dopadne,
tam užitok, budú si očiach od srdca tvoj bohatstvo požitok. Pán Ježiš ma volá dnes, do ústavu do mne, Pán Ježiš ma volá dnes, do ústavu do mne, Jeho slovo rozsieva, čo ten sa stá, Jeho slovo rozsieva, čo ten sa stá. Ale tí, čo rozosiali v dobrej zemi semeno, vypočuli aj prijali večný život od Neho. Pán Ježiš ma volá dnes, do ústavu do mne, Pán Ježiš ma volá dnes, do ústavu do mne, Jeho slovo rozsieva, čo ten sa stá, Jeho slovo rozsieva, čo ten sa stá. Ty daj Ducha Svätého, milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Nechajte deti a nebráňte im prísť ku mne, lebo takým patrí nebeské kráľovstvo. Milé deti, tieto slova sa dnes vyplňajú na vás. Prvýkrát budete mať plnú účasť na svätej omši. Prvýkrát budete tak blízko spojení s Pánom Ježišom, veď On sám príde do vášho srdca. Odteraz budete nosiť v sebe ten najcennejší poklad. A preto je dnešný deň pre vás dňom veľkej radosti a my sa tešíme spolu s vami. Drahí bratia a sestry, my všetci si budeme dnes spomínať aj na naše vlastné prvé sväté prijímanie. Na to, či sme zostali verní Pánu Ježišovi, alebo nie. A predsa, čo si poviedime, jak to v tejto chvíli, keď ich odvezujeme.
na svoju slávu a na spásu ľudstva ustanovil si Ježiša Krista za najvyššieho a večného kňaza. Dajavidu, ktorý ti on získal svojou krvou, z eucharistickej obety čerpal spásonosnú silu jeho kríža a z mŕtvych stania. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh, a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Genesis. Melchizedek, kráľ Saléma, priniesol chlieb a víno. Bol totiž kňazom najvyššieho Boha. Požehnal Abrama slovami: Nech Abrama požehná najvyšší Boh, ktorý stvoril nebo i zem. Nech je zvelebený Boh, najvyšší Boh, ktorý ti dal do ruky tvojich nepriateľov. Abram potom dal desiatok zo všetkého. Počuli sme Božie slovo. ktorému dobrorečíme účasťou na Kristovej krvi, a chlieb, ktorý láhme, nie je účasťou na Kristovom tele? Keďže je jeden chlieb, my mnohí sme jedno telo, lebo všetci máme podiel na jednom chlebe. Počuli sme Božie slovo. Svätého Evanjelia podľa Marka.
večer prinášali k Ježišovi deti, aby sa ich dotkol. Ale učeníci ich okrikovali. Keď to Ježiš videl, namrzený im povedal: Nechajte deti prichádzať ku mne. Nebránte im, lebo takým patrí Božie kráľovstvo. Veru hovorím vám, kto nepríjme Božie kráľovstvo ako dieťa, nevojde doň. Potom ich objímal, kládol na ne ruky a požehnával ich. Počuli sme slovo Pánovo. Ale rýchlo bežal po svojom detku. Rodičia pozerali, čo sa to deje, kam to on beží.
muž čakal vonku. Čakal a bol taký akýsi rozprasený. A ten malý chlapík prišiel k nemu, vyskočil mu okolo krku, objal ho a dýchol na neho Pána Ježiša. Ako tak boli objazli, zrazu nacičil tento chlapček, ako sa je to ako chveje. Čo sa to vlastne s ním robí? A zrazu po chvíli si všimol, že jemu vyhrevili slzy. Že začal detko veľmi plakať. Prečo plakal? Od radosti? Nie. On plakal od ľutosti. Lebo skrze tohto malého chlapčeka pocítil také objatie Božej lásky. Pocítil dotých, ako Boh sa dotýka jeho kamenného srdca a zrazu začal plakať nad svojimi hriechmi. To, čo nedokázali dospieť so svojím rozumom, aby zmenili jeho srdce, aby sa vrátil k Pánu Bohu, tak to dokázal tento maličký chlapček, ktorý úplne miloval Pána Ježiša a ktorý takto Pána Ježiša niesol svojmu starému otcovi. A vám Pán Boh dnes chce dať veľkú moc vo svetom príjmaní. Chce vám dať veľkú moc zmeniť tých ľudí, ktorí upadli do hriechov, buď z vlastnej viny, alebo boli s vami im odolávať. Ak vidíte, že niekto v vašom okolí robí čosi zlé, nespráva sa, ako sa má, dnes vám Pán Ježiš chce dať moc, aby ste vy svojimi čistými dušami, nevnými srdciami detskými mohli vyprosovať obrátenie pre týchto ľudí, alebo pomoc aj možno pre tých, čo trpia, alebo pre tých, čo majú hriech. Naozaj je to krásny deň, veľký deň a musíme byť za Pánu Bohu vďační. Pretože nás tak veľmi má rád a že tak blízko príde k vám, že bude vo vás bývať ako vo svojom dome. Ale vy by ste sa neboli dožili tohto dňa, keby vás neboli milovali vaši rodičia, keby vás aj oni neboli pripravili ako to sveté príjmanie. Ďakujte Pánu Bohu za rodičov, pretože vás mali radi. Lebo sú rodičia, ktorí nemali radi svoje deti. A svoje deti zabili ešte pred narodením, alebo aj po narodení sa niektorí o nich nestarali a tak skončili deti v detských domovoch. Preto my aj pri tejto príležitosti teraz si spomenieme na tie deti, ktoré neboli milované, ktoré nemohli ako vy pristúpiť k svetému príjmaniu. Budeme prosiť Pána Ježiša za tie deti, ktoré nepocítili vo svojom živote lásku. Lebo keďže my sme ju prežili, tak chceme byť ako Bohu vďační aj takýmto spôsobom a zaspievame teraz modlitbu ako pieseň. Ty, Otče všetkých oteckov, Ty všetkých matiek matka, teraz sa srdci vo všetkom, zviadnite na dieťatka. Ty, Otče všetkých oteckov, Ty všetkých matiek matka, teraz vás prosím o všetkom, zviadnite na dieťatka, ktoré tu vás ťahne veľa a na svet prišli samé. Prezrite môjho aniela, on nech ich stráži. Amen. Pred niekoľkými rokmi ste priniesli tieto deti na jazdec. Vtedy Boh prijal svoje deti a oni zoželené z Bohy a Ducha Svätého dostali účasť na Božom živote. Slúbili ste, že ich budete vychovávať tak, aby sa Boží život v nich stále zražoval. Vyznali ste vieru Ježiša Krista a v tejto viere boli vaše deti pokrstené. Teraz ich privádzate, aby mali účasť na obete Pána Ježiša a prijali ho vo sviatosti Eucharistie. Je to vzácna a svätá chvíľa, za ktorú sme všetci vďační a oslavujeme Pána, lebo je dobrý. Milé deti, pri
aby si zmierili a Pán Ježiš odpustil všetky hriechy od malička. Prvnež príjmete Pána Ježiša do svojho srdca, obnovte si sľub vernosti Pánu Ježišovi. Tento sľub zložili pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia. A teraz budú svedkami, ako si ho vy sami obnovíte. Vedľa oltára boli veľkonočná zviezda, páška, podobne ako horela pri vašom krste. Je to symbol živého Pána Ježiša, ktorý je svetlom sveta. A teraz, s ogňacími svietlami, ktoré boli začaté od veľkonočnej sviezde, vyznajte pred rodičmi, krstnými rodičmi a celou chválskou rodinou svoju vieru. Preto sa vás pýtam, zriekajte sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí. Zriekajte sa vábivých pokušení, aby vás neovládol hriech. Zriekajte sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, Svätú Cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Verím. Chcete žiť ako deti svetla a stále kráčať v Kristovom svetle? Chcem. Chcete úprimne milovať Pána Ježiša, najlepšieho priateľa detí a slúžiť mu verne v katolíckej cirkvi? Chcem. Chcete sa nábožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch a na pobožnostiach? Chcem. Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miluje deti, zachová vo svojej láske, aby ste si hodnosť svojich detí chránili nepoškodenú pre život večný. Amen. Nebeský Otec si praje, aby sme mu po celý život prichádzali ako deti. Voláme dnes dôverou ústavných našich detí. Prosíme ťa za ľudí na celom svete, aby uverili, že nás máš rád. Prosíme ťa, veď nás. Pane, prosíme ťa za našich spolužiakov, ktorí sú pokrstení, ale nie sú tu s nami, aby sa tiež stali tvojimi priateľmi. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane, prosíme ťa za našich rodičov, daj im zdravie a trpezlivosť a nech bola v našich rodinách celé radosť a láska. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane, prosíme ťa za nás, ktorí sme tu prítomní, aby sme ti zostali navždy verní. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane, prosíme ťa za náš národ, aby mohol žiť v pokoji. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane, prosíme ťa za ľudí, ktorí ťa nepoznajú, aby spoznali, že si náš nebeský Otec. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane, prosíme ťa za všetkých starých rodičov a všetkých príbuzných, aby si ich odplatil nebo ich starostlivosť o nás. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane, prosíme ťa za našich krstných rodičov, aby nám boli príkladom kresťanského života. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane, prosíme ťa za našich kňazov a katechétov, aby nás viedli k Tebe. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane, prosíme ťa za našich zomrelých, aby prišli k Tebe do nebeského domova. Prosíme ťa, vyslyš nás. Daj nám všetkým takú vieru, aby sme ťa nikdy neprestali milovať. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, zachovaj naše deti vo svojej láske a vezmi si ich všetky pod svoju ochranu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, my všetci sa pripájame a prosíme za tieto deti. Nech si ubránia svoju vieru, keď im ľudia budú hovoriť, že nepotrebujú Boha. Nech si zachovajú vieru, nádej a lásku k Pánu Ježišovi, keď im budú hovoriť, že sa to neplatí. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho
Teplé jarné slnko zohrieva polia a oni rozkvetnú najkrajšími kvetmi. Ježiš, Ty si pre nás tiež takým slnkom, ktoré nás zohrieva a dáva nám ráz. Keď ťa bude
moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech vám pridávajú svojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, láskavý Oče, pomôž nám nábožne sláviť eucharistické tajomstvo, lebo keď slávime pamiatku Kristovej obety, uskutočňuje sa v nás dielo vykúpenia skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Bože srdcia, Pánovi Bohu nášmu. Bože náš Otec, máme radosť z toho, že si nás zhromaždil vo svojom chráme, aby sme ti vzdávali vďaky spolu s Ježišom Kristom, našim Spasiteľom. Ty si nás tak veľmi miloval, že si pre nás stvoril svet, nesmierne veľký a krásny. Sláva ti, Bože náš, že nás tak miluješ. Ty si nás tak veľmi miloval, že si nám dal svojho syna Ježiša, aby nás priviedol k tebe. Ty si nás tak veľmi miloval, že si nám dal svojho Svätého Ducha, aby z nás utvoril jednu rodinu v Kristovi. Za všetky tieto dary Tvojej lásky vzdávame Ti vďaky, Svätý Oče, a spolu s anjelmi a svätými spievame na Tvoju slávu. A vykoreniť z ich srdc nenávisť, ktorá robí človeka zlým a nešťastným. Prisľúbil nám Ducha Svätého, ktorý zostane vždy s nami, aby sme žili ako Tvoje deti. Prosíme ťa, Bože náš Otec, zošli svojho Svätého Ducha, aby sa tento chlieb a toto víno stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista.
zomrieť na kríži. Zanechal nám veľký znak svojej lásky. Pri poslednej večeri so svojimi učeníkmi vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával im ho hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne vzal kalich s vínom, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Potom mu povedal: toto robte na moju pamiatku. Veľké je tajomstvo viery. Slávime pamiatku tvojho syna, spasiteľa sveta, ktorý zomrel a vstal z mŕtvych. On sa dáva do našich rúk a my ti ho obetujeme ako našu obetu zmierenia a pokoja. Veď o pomoc prísť k tebe, aby sme sa večne radovali v tvojom kráľovstve s preblahoslavenou Pannou Máriou, Matkou Božou i našou Matkou, a budeme žiť so všetkými Ježišovými priateľmi neprestanne spievať na slávu a chválu. Máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi, a my aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Aby uchránení pred hriechom a pred
každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pokoj a
Bože, dobrotivý Otče, preúča sa tejto obete, ktorú nám Tvoj Syn prikázal sláviť na svoju pamiatku, aby sme spolustní a my boli Tebe milým darom, skrze Krista nášho Pána. A do tejto chvíle chce osobitne sprevádzať
slávy a Ježišovo sviatosti a je na to oddajú. Srdečne vám pozdravujeme a budeme svieme. Láskuj stále nás a Pána Ježiša často nachýľať svíme. Pane Ježišu, počas svojho pozemského života si pri pohľade na dieťa vyhlásil: kto príjme toto dieťa v mojom mene, mňa príjme. A kto príjme mňa, príjme toho, ktorý ma poslal. Lebo kto je medzi vami najväčší, ten je príjme. Z tvojej nekonečnej dobroty a štedrosti si nám požehnal dar, naše dieťa, ktoré sme v manželskej prísahe sľúbili prijať a s láskou vychovávať. S úctou a vďakou sme niesli v náručí toto malé bezmocné zbarenie pred oltár, aby sa v svetom krste stalo Božím dieťatom. Tvoje požehnanie, láska a milosť znova priviedli naše deti pred oltár, aby prijali chlieb života v Eucharistii. Každé z nich chceš posilniť sám sebou, svojim vlastným telom a krvou. Nech toto spojenie s tebou, Pane, pretrvá až do večnosti a nech sa nikdy nepreruší. Nebeský Otče, zverujeme ti naše deti, stráž ich život a vieru, zachovaj ich v zdraví, ochraňuj ich od zlého, aby mohli bezpečne rásť na tvoju chválu a našu radosť. Ďakujeme ti, Pane, za vynaložené úsilie a námahu nášho duchovného otca a pani katechétky pri príprave našich detí na dnešnú slávnosť. Prosíme ťa, daj im zdravie a silu, naplň ich duchom horlivosti a svetosti v ich ďalšej službe. Pán Boh odplať. Každé dieťa, ale v takom veku, je zrkadlom rodiny, zrkadlom atmosféry, ktorú vytvárate vo svojich rodinách. Ale že aj tie deti nielen dnes bolo také zlaté, ale v podstate na náboženstve, keď som ich mohol zažiť. To je vďaka vám, ale že spolupracujete s Božou milosťou. Ďakujem aj vám, najkrediaci, že ste tak dobre spolupracovali so mnou a verím, že budeme ako si nádať umáhať Pánu Ježišovi aj naďalej. Teraz všetci budete požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.
Tak, máme to. Dobre, to vám potom pani kostelnička príde pozbierať, takže ja vám ešte raz pekne ďakujem a stretneme sa dnes o 4. hodine na obecnom úrade v kuchynke. Viete, kde to je? Keď nie, tak sa počkáme vonku. Hej? Musím povedať, že ste boli veľmi dobrí, aj ročník. Tí, čo boli pred vami, tí boli niekedy väčší šintri. Kto? No, ročníky pred vami, že... Oliver, Piatok. Nepoviem mena, ale akože tie ročníky boli také živšie, aj niekedy sa ťažšie disciplína zvládala, tak som rád, že ste boli aj takí pokojní, takí disciplinovaní. No, mám naozaj vás radosť. Takže tu sme teraz pre vás aj s vašimi rodičmi pripravili takéto krátke posedenie, na ktorom môžeme trochu si zajesť, ale nebudeme sa ešte raz tak stretli neformálne. Môžeme si ešte opäť začať zaspievať a potom ja som pre vás pripravil zo pár kúziel, pretože keďže som vás na hodinách sa vám neukázalo žiadne kúzla, tak aspoň trošku ešte takú jednoduchú radosť vám chcem urobiť s kúzlami. Je to také milý, aspoň na malé pobavenie, aby sa možno vynahradil to, že Ceškovský otec som vám nejako nepúzlil, ako trvá s tým pretekom pojné roky, takže teraz vám prajem príjemnú zábavu a verím, že sa nebudete tam báť a že možno sa niektoré púzle naučíte. A to
teraz budeme robiť také kúzla, kde budem potrebovať vás ako pomocníkov. Sedieť, ja si vyberiem sám. Poďte tak Mirko s Slavkou, poďte sem. Ja na to zaviažem špagáty.
Kici, zaťahni. Aj ty zaťahni. Idete si na koniec. Dobre, stačí toľko. Veľmi netreba. A budú ťahať si to. No. Teraz navlečieme z jednej strany aj z druhej strany rúžok. Mám tam nejakú šatku. Čo ja viem, to rúžu napríklad. Viete čo? Máte vy nejaký šatku, keď to bude niečo vaše? Šatku? Alebo čo ste také Ja som mal predstav. Dobre, to je vrecko, aby si vedel, že nie je to nejaká špeciálne pripravená, takže dáme to tu. Ešte tu máš tie nožnice. Ja mám trochu vreckou. Hej, ja takoho presne. Dobre, vidíte, že to je pevné. Dáte mi teraz po jednom špagáte, jedno, ktorý, alebo z tej strany lepšie tak. Pánečku, ty tej Budete si väzenice. ho? To je viazanica. Pozriamte ešte. Dobre. Teraz. Ťahajte to dobre. Ty väzenice. Dobre. A, na. Wow! Aj nožnice, všetko. Lebo sme uzlili. Takže ďakujem vám. Budú za to asi nejaké pozorné. Deťurence, vám odsudzám tie obrázky. Tu, čo som hovoril, na prvé piatky. Vnútri máte tie rinky, kde si dáte podpísať pri každej svätej spovedi raz za mesiac. A tu máte napísané o tom, čo som vám hovoril. Takže teraz ja vás budem volať po mene, budete prikázať a my vám odozdáme všetky tieto darčeky. A potom môžete ešte jesť, alebo môžete už odísť, to už nechám na vás. Páči? Klaudia?